Dobrý deň, v krátkosti si len zhrnieme, že čo je to sinus a kosinus, čo sú to goniometrické funkcie. Mám takto jednotkovú kružnicu, tu mám nejaký uhol alfa. Tam, kde mi druhé rameno pretne jednotkovú kružnicu, dostanem dôležitý bod a zaujímajú ma jeho súradnice. X-ová súradnica je hodnota funkcie kosinus tohto uhlu alfa a y-ová súradnica je hodnota funkcie sinus toho uhlu alfa. Ja si to pamätám podľa toho, že hovorí sa x, y a sinus, kosinus. Ale platí to takto do kríža. Na x-ovej je kosinus a na y-ovej je sinus. Okrem týchto sme mali tangens ako tangens. Zase jednotkovú. Pri tangense musím zostrojiť takúto dotyčnicu v tomto bode. Zase mám uhol alfa. Opäť platí, kde mi druhé rameno pretne, ale v tomto prípade tú dotyčnicu, tak ma zaujíma tento bod. X-ová súradnica nie, alebo jeho x-ová súradnica a vlastne každého bodu z tohto tu, z tejto priamky je jeden, ale zaujíma ma y-ová súradnica, toto tu, a to je hodnota funkcie tangens tohto uhlu alfa. A ešte nakoniec kotangens. Zas mám uhol tu alfa, vždy od tejto kladnej x-ovej poloosy proti smeru hodinových ručičiek. Toto je uhol alfa, kde mi druhé rameno pretne túto dotyčnicu, alebo teda rovnobežku s x-ovou osou, v tomto prípade, ktorá prechádza cez tento bod, tu dostanem bod. Tu ma bude zaujímať jeho x-ová súradnica. X-ová súradnica je hodnota funkcie kotangens alfa, no a y-ová je stále 1.